srdce má ta milá začas. Služba to ve občas robí na kopli kúpe si, a jeden má kopli dve ráne začal. No čo je? No čo je? No čo je? Čo chce? No čo je? No čo je? No čo je? Čo chce? Ja som povedal, že nič. Dobrý ľudí sa vždy veľa zmesí, nevedia, že ho si treba vítať. Než si musíš, že dnes večer prišli sme sem šiesti, tak som sa ho nenápadne zbýtal. No čo je? No čo je? No čo je? Čo chce? No čo je? A všetci? No čo je? No čo je? Čo chce? A on povedal, že nie. Gitarra.